Ja to mám s tým výberom dramaturgie trošku komplikované. Mňa moje vlastné hranie nezaujíma v súvislosti s repertoárom, ako mi teda pribúdajú roky, ale skôr s vytvorením spoločného počúvania spolu s ľuďmi, ktorí sa prídu na koncert pozrieť a vypočuť si ho. A čo sa týka repertoáru, stále sa to hýbe okolo toho, čo som v stave nacvičiť popri ostatnej práci. Lebo mám teda ďaleko od toho, aby som sa živil ako profesionálny klavirista. Neviem sa toho vzdať, robím to veľmi rád. A nerobím to zriedka, ale nerobím to niekoľkokrát za mesiac. Je to Chaconne d'Amol a Bacha a v aranžácii Busoniho pre solový klavír. Je to cyklus Janky Kmiťovej, Bol raz jeden strom, a sú to hudobné momenty Sergeja Rachmaninova, za čo sa tak trošku hambím, keďže Sergej Rachmaninov bol ruský skladateľ a všetci vieme, čo sa deje na východe Európy. Takže Rachmaninov ju skladal tak, ako ju skladal, lebo žil v nejakom kontexte. Ja sa k tej hudbe vraciam, lebo mám za sebou istú genézu štúdia a pamätám si to ako niečo, čo vo mne vyvolávalo veľmi fyzický poriv. Je to hudba, ktorá je v niečom biologická, lebo ide do extrémnych dynamík alebo extrémnych temp. A toto je to, čo ma vlastne na hudbe priťahuje. Že nepriťahuje ma to, že je to ten a ten opus toho a toho skladateľa. A platí to v súvislosti s akokoľvek hudbou, kohokoľvek. Mňa fascinuje neuveriteľné množstvo hudby, ktorá pochádza od neuveriteľného množstva ľudí. A v istom bode hudobnej interpretácie, ktorá nezačína a nekončí pri tom, že sa niečo niekomu na koncerte zahrá, ale to sú hodiny, týždne, mesiace, ako keby príprav, a sa tam ten skladateľ v tom procese študovania toho repertoáru úplne stratí. Takže keď sa ma niekto opýta na to, aký typ repertoáru je môj profilový, alebo akým spôsobom koncipujem dramaturgie tých jednotlivých mojich výstupení, a možno budem trošku zlý, ale poviem, že skladatelia tam vôbec nie sú dôležití. Že skôr je ako keby dôležitá tá hudba. A možno aj tá partitúra, to, čo za tou partitúrou je.